No tak si mi zdá, že Livia píše cez kopírák, tu vás tretíkrát je, myslím. Anton Sloboda na trati. Fiat 600 Sporting. Andrejka Blašková, generálna tajomnička týchto pretekov so štartovným číslom 148. Ďakujem pekne, poprosím ich doprovody, aby to vysvetlili ešte raz. Maďarský povie slnečnica. To teda po maďarskému veľmi málo. Astra Forgo. Vidíš, že brzdí? Už, už, jasný. Ale dnes mi říká, 4 plný úbohu, koľko? Plný úbohu. Už sa vrúci. On to vyberie z toho, že to štyrkolo... To je zážitok sledovať jazdu Milana Matiasa. No, to uvidíme v chvíli. Ani do porade vošiel, dobre. A je to. Anton Sloboda. Tak je to.
veľmi, veľmi tomu podobné, ale... ...a predstavili nič na slovci, len... Čakáme jazdcov veľkého finále po motokárach. A nemáme tu žiadnych jazdcov do veľkého finále, takže poďme. Menovite Alexander Vereš, Jano Sladil, Matias Meta, Kozman Lali, Žičian, Mesáro Sandal, Zemina. To by mal byť jeden z najlepších zážitkov dneška. Teraz. Posledný krát v retardenciu. A už to je